Dobrý večer, srdečne vás všetkých vítam. Dneska na našom pravidelnom Zoome štvrtkovom sa budeme rozprávať na tému marketing. Detailnejšie si pozrieme marketing firmy Forever Living Products, ktorý funguje už 46 rokov s menšími vylepšeniami v prospech všetkých spolupracujúcich. Takže máte sa na čo tešiť. Poďme na to. Ako prvú vec, ktorú určite nesmiem zabudnúť povedať o tomto marketingovom pláne, je to, že bol nominovaný na Nobelovú cenu a je to naozaj marketing, ktorý bol vytvorený od jedného fantastického človeka, ktorý naozaj sa veľmi dlho pohyboval v oblasti biznisu, rozumel práci, ktorá súvisí s podnikaním a mal obrovské srdiečko, ktoré vložil aj do tohto marketingového plánu, pretože vytvoril marketingový plán, ktorý nie je výhodný len pre zamestnávateľa alebo len pre toho, kto je na čele, ale pre všetkých zúčastnených bez ohľadu na to, kedy sa pripojíte a v akej krajine žijete. Sieťový marketing firmy Forever Living Products je veľmi jednoduchý, je férový, je momentálne naozaj to najlepšie, čo firma okrem produktov pripája k balíčku príležitosti. Forever Living Products je veľmi jednoduchý, pretože funguje pre tých, pre ktorých chcú, aby fungoval. Kto pracuje, dokáže v tomto sieťovom marketingu úplne bez problémov fungovať. Základom celého sieťového marketingu a vlastne celého marketingu v našej spoločnosti je jedna univerzálna mena. Pre mňa najdôležitejším bodom, kým sa dostanem k samotnému marketingovému plánu, je práve to, aby ste si uvedomili, že naša firma pôsobí vo vyše 140 krajinách sveta a marketingový plán, ktorý je vytvorený, platí v každej krajine rovnako. Preto firma vytvorila univerzálnu menu, ktorá funguje bez ohľadu na to, v ktorej krajine si chcete rozbehnúť svoje podnikanie. Táto univerzálna mena sa vo Foreveri nazýva kreditný bod, označuje sa ako CC a ktorýkoľvek e-shop v ktorejkoľvek krajine si otvoríte, pri každom jednom produkte máte uvedenú aj túto hodnotu. Pretože klasické fiat meny v každej krajine sú iné, prepočty kurzové sú všade iné, ale Forever kreditný bod je všade rovnaký. Základným pracovným nástrojom a podmienkou na postupe v marketingovom pláne je náš Forever pracovný čas. Je to 4 body aktivity. Ja to nazývam ako pracovný čas, pretože ak sa zaoberáte prácou vo Foreveri, teda naozaj skutočne pracujete, tak vašou povinnosťou voči vášmu zamestnávateľovi je, aby ste každý jeden kalendárny mesiac spravili 4 body aktivity. Detálne 4 body aktivity dneska nebudem rozoberať. Každý, kto vás pozval na tento Zoom a náhodou ešte ste sa nedostali k tejto téme, požiadajte prosím svojho sponzora, aby vám to detailnejšie vysvetlil. Na niektorom Zoome sa na to určite ešte pozrieme, aj sme to už niekoľkokrát rozprávali, ale teraz chcem práve iba cez túto informáciu sa dostať k marketingovému plánu, pretože tento Forever univerzálny pracovný čas, tieto 4 body aktivity sú podmienkou pre akýkoľvek postup v marketingovom pláne. Ak nemáte 4 body aktivity hotové, neviete postúpiť na vyššiu pozíciu. To je jediná vaša povinnosť, ktorá vás môže zabrzdiť v postupe na vyššiu pozíciu. Tento marketingový plán je našitý na všetkých spolupracovníkov tak, že to nie je forma priameho predaja, ale forma budovania tímu. My tuto v tejto firme a vlastne vo všetkých podnikaniach, a keď sa na to pozrieme z akejkoľvek ľudskej stránky, je veľmi málo profesí, kde človek dokáže byť úspešný len sám. Povedzme si pravdu, ak pomôžete viacerým ľuďom splniť ich sny, ich plány a ich ciele,
Jednak vám to robí oveľa väčšiu radosť a oveľa lepší dobrý pocit vám to prinesie. A samozrejme aj vám to umožní posun v marketingovom pláne. Ako sa dostať úplne na začiatok marketingového plánu v našej firme je veľmi jednoduché. Prídete na jednu zaujímavú prezentáciu, na ktorú z vás pozve človek, ktorému na vás záleží a poskytne vám informáciu o našich produktoch. Vám sa produkty zapáčia a samozrejme, ako každú ľudskú bytosť, aj vás bude zaujímať, s akou zľavou si môžete nakupovať naše produkty. Hneď pri vstupe dostanete na výber, či si vyberiete zľavu 5%, alebo či sa rovno vyberiete na 30% zľavu, pretože povedzme si pravdu, s vyššou zľavou sa ľahšie nakupuje. A potom od tohto momentu získate vlastné zákaznícke čísielko a vlastný prístup do vášho vlastného obchodu, ktorý funguje takým spôsobom ako všetky klasické e-shopy. To znamená, dostanete sa do e-shopu, nabehnú vám tam ceny so zľavou, ktorá je aktuálne pre vás momentálne zaujímavá a aktuálna. Všetky ceny tam budete s touto zľavou vidieť. Nakupujete produkty tým, že si ich povyberáte. Výbornou vecou v našom e-shope je to, že ktorýkoľvek produkt, keď si rozbalíte, máte k nemu pribalený v PDF formáte produktový list. Čiže všetky detailné informácie nájdete hneď na jednom mieste. Pozrite si, čo vám vyhovuje, alebo čo ste sa dohodli so svojím pozývateľom, čo vám odporúčil, čo chcete vyskúšať. Vložíte si to do košíka a kuriér vám to donesie priamo domov. Veľmi jednoduché. Fungujú náš e-shop tak ako všetky ostatné e-shopy. Ako náhle sa prihlásite do vášho e-shopu, dostávate možnosť začať spolupracovať so spoločnosťou Forever Living Products. Vytvoríte si tú 30% zľavu a od tohto momentu sa pre firmu stávate potenciálnym pracovným spojencom. 30% zľavu viete získať dvomi jednoduchými spôsobmi. Na ktorýkoľvek posun v marketingovom pláne máte vždy dva po sebe idúce kalendárne mesiace. Teraz máme október. V tomto dni, keď sa zaregistrujete dneska, máte dva kalendárne mesiace, kedy sa vám počíta kedy sa vám počíta ten čas, že môžete si urobiť vyššiu zľavu, čiže do 31. októbra a potom ďalší posledný deň v novembri, keď sa rozhodnete, že áno, urobím to, od ďalšieho mesiaca nakupujete s vyššou zľavou. Tie dva spôsoby, ako sa dostať tej 30% zľave sú následovné. Buď si teda za tie dva po sebe idúce kalendárne mesiace urobíte postupnými nákupmi bodovú hodnotu 2 body, alebo jednou veľmi zaujímavou akciovou krabicou, kde máte tiež možnosti výberu, ktorú si zvolíte. Automaticky sa viete jedným jediným nákupom, netrvá to 2 mesiace, ale 2 minútky to môžu byť, získate 30% doživotnú zľavu s tým, že ešte aj vďaka svojmu rýchlemu rozhodnutiu ušetríte 120 €, ktoré by ste si tými postupnými nákupmi zaplatili. Ale je to na tom vašom rozhodnutí, ako chcete, možnosti máte. Už na tejto prvej pozícii, ktorá sa nazýva asistent supervízora, po získaní tejto 30% zľavy, vy viete komukoľvek otvoriť ďalší e-shop. Keď sa vašej kamoške, alebo maminke, alebo sestre budú páčiť produkty, tak jej poviete, vieš čo, aby si nebola závislá na mojich nákupoch, otvorím aj tebe e-shop, pekne si sadneš doma, otvoríš si v telefóne alebo v počítači svoj e-shop so svojím heslom, môžeš si dopriať svoj čas, kedy si vyberieš produkty, keď budeš niečo potrebovať, ja ti poradím, ale je to pre teba oveľa výhodnejšie. Dávam ti tú možnosť, pretože aj ja som ju dostala, že si môžem nakupovať sama za seba, pretože aj ty sa hocikedy môžeš rozhodnúť od toho bodu, že áno, dobre, aj mne by sa hodili nejaké peniažky navyše,
alebo by sa mi páčila ešte aj vyššia zľava, pretože v marketingovom pláne máte tú možnosť. 30% zľavou to nekončí, ale dám aj tebe tú možnosť, aby si sa ty rozhodla. Nikdy na to nezabudnite a nezabudnite dať ľuďom hneď na začiatku tieto tri možnosti, hovorím. Prvú možnosť na tú 5% zľavu, pre niekoho je aj to fantastické, vďaka Bohu za to, pretože z týchto nákupov máme tie 4 body aktivity, ktoré som spomínala. Dajte mu možnosť rovno na 30% zľavu a hneď mu pri tej možnosti povedzte, že môžeš to mať za 2 minúty, o 120 eur lacnejšie alebo za 2 mesiace, ako ti to vyhovuje. O tejto pozície, keď začnete robiť 4 body aktivity, o tejto pozície asistenta supervízora, predstavte si, firma pred pár rokmi urobila fantastickú vec, že vám dala možnosť, že za tieto 4 body aktivity už na tejto prvej obchodnej pozícii môžete získať 5% vašich nákupov naspäť. To sme nemali od začiatku, to je teraz novinka. Áno, aj náš marketingový plán sa inovuje, ale v prospech nás všetkých. Samozrejme, že firma má z toho takisto prospech, ale majú z toho prospech obidve strany. To ja vždy hovorím, ako ste na začiatku počuli. Preto je náš marketing férový. Ďalším, čo sa mne veľmi páči a čo je pre mňa férové z takého osobného ľudského pohľadu je to, že u nás z pozície nepadáte. Urobíš si 30% zľavu, firma nebude na teba tlačiť, že takýto poplatok, tam taký poplatok, teraz musíš nakúpiť, máš len toľko času. U nás nič takéto neexistuje. V tomto smere si myslím, že tento marketing je veľmi ľudský, pretože získaš jednu pozíciu, odpracuješ si tú pozíciu, ale môžu ti pri životné okolnosti, ktoré ťa možno na nejaký čas v tom posune zastavia a nespadneš, vrátiš sa tam, kde si skončila. A viem veľmi dobre, že nie všetky firmy, a dovolím si povedať, že možno okrem Foreveru ani iné firmy takúto možnosť nemajú, a nemusíte každý mesiac dokazovať, že raz som to urobila a teraz máš plán, ktorý musíš. Tu jediný, kto na teba môže vyvíjať nátlak, si ty sám alebo tvoj priamy sponzor, pretože ten má na tom najväčší záujem, aby si aj ty postupoval, aby si aj ty videl, že tento plán funguje, pretože potom ho vieš posunúť aj ďalej. Takže 5% zľava zákazník, 30% zľava pozícia asistenta supervízora. Od tohto momentu sa teda stávaš členom aj biznisovej časti a môžeš sa rozhodnúť pre postup na ďalšiu pozíciu, ktorá sa nazýva pozícia supervízora. Nezabudnite, pripomínam, ak sa rozhodneš, že chceš ísť na vyšší postup, 4 body aktivity už máš proste zmáknuté. Vieš, čo treba robiť, vieš, čo znamená 4 body aktivity a postupne pripájaš ďalších tvojich známych, kamarátov, kolegov do svojho obchodu. Otváraš im ich vlastný e-shop, nerada používam slovo registrácia, ale otvorím ti tvoj vlastný obchod, kde si môžeš nakupovať. Počkajte, skontrolujem, niekto má zapnutý mikrofónik. Dobre. Od tohto momentu všetky body, ktoré ty máš už aj so svojimi zákazníkmi, sa ti zbierajú, keď si otvoríte e-shop, vidíte tam takú žltú flašku aloe vera gelu a keď sa na ňu pozriete hneď na začiatku na tej úvodnej stránke, ktorá sa volá, že domov, tam sa vám pekne ukazuje, koľko bodov ste urobili za svoje nákupy vy a spočítavajú sa, pekne sa tam pripočítavajú, ako keby sa tam dolievali tie bodíky zo všetkých ľudí, ktorým ste vy umožnili prístup do ich vlastného e-shopu. Tam sa tie bodíky pekne spočítavajú a keď dosiahnu spolu 25 bodov za 2 po sebe idúce kalendárne mesiace a vy máte hotové 4 body aktivity, stávate sa supervízorom a získavate 38% zľavu. V tomto balíku 38% je zahrnutý
aj váš skupinový bonus, samozrejme vaša vyššia zľava na nákup vašich produktov pre vás a všetko máte v tomto marketingovom pláne krásne vysvetlené. Tento marketingový plán máme aj v diári, nájdete ho na stránke spoločnosti. Každý, kto vám poslal pozvanie na tento Zoom alebo vás pozval do firmy, vám tento marketingový plán určite ukázal, takže ho poznáte. Ak vám nie je niečo jasné, pýtajte sa, pretože neexistuje hlúpa otázka. Lína, huba, hotové, nestežtí, že? Takže vždycky sa pýtajte, keď vám niečo nie je jasné, váš sponzor vám to s veľkou láskou vysvetlí. Ďalším schodíkom v marketingovom pláne po pozícii supervízora je pozícia asistent manažéra. Je to už taká druhá polovička a pri tejto pozícii, ako som na začiatku hovorila, je už veľmi dôležitá tá tímová práca. Náš marketing je o tíme, o tom, že si buduješ tým ľudí, ktorí sú buď tvojimi zákazníkmi s 5% zľavou, alebo tvoji VIP zákazníci s 30% zľavou, alebo tvoji už spolupracovníci, ktorým sa páči táto práca a tiež robia 4 body aktivity. S týmito ľuďmi potrebujete zase po 2 nasledujúce kalendárne mesiace nazbierať súčet bodov 75. Tu už je naozaj nevyhnutnosťou, aby ste mali niekoho, kto robí to isté, čo vy a je v tom minimálne taký dobrý alebo aj lepší od vás. To si vždy všetci prajeme, aby sme našli vždy lepšieho od nás, pretože s takými sa to potom ľahko všetko dokáže. A samozrejme, pripomínam opäť, 4 body aktivity musíte mať hotové. Od pozície asistenta manažéra je už potom krôčik k pozícii manažéra. To je taká malá maturita v prvej časti marketingového plánu a takisto aj pri tejto pozícii nám firma pridala ďalšiu možnosť, ako sa k tomuto dopracovať. Buď za 2 po sebe idúce kalendárne mesiace nazbierate so svojím tímom 120 kreditných bodov, alebo za 4 mesiace kalendárne, ktoré po sebe nasledujú, nazbierate 150 kreditných bodov. Nie sú to len vaše body, nemusíte sa unaháňať, sú to body celého vášho tímu. Tu na tomto obchode nemusíte robiť od večera do rána. Stačí, keď vás je viac a robíte všetci tú istú prácu a zbierate 4 body aktivity a hľadáte nových ľudí. Táto práca je o tíme, ktorý sa duplikuje. Preto sa vám možno môže teraz dať, že 120 bodov, to ako viem urobiť? Ty sám nejako. To je na tomto najlepšie, pretože keď nikomu nechceš pomôcť, tak ani tebe nie je pomožené zhora. Poznáte to. Ale keď iným ľuďom pomôžete, aby sa dostali k týmto produktom s vyššou zľavou, tak aj vy sa dostanete tam, kam chcete. No a od pozície manažéra začína už taký ten trošku taká univerzita nášho marketingového plánu, kde už musíte ďalším ľuďom pomáhať, aby sa stali manažérmi a vybudovali si svoje vlastné manažérske línie. Marketingový plán nám ponúka naozaj širokú možnosť našej realizácie. V tomto pláne nikdy nie ste sami. Vždy máte sponzora, ktorý už vie, ako sa vy môžete dostať na vyššiu pozíciu, pretože si to prešiel a vie vám s tým pomôcť. A je v jeho záujme, aby ste vy boli úspešní. Áno, zrovnávajú sieťový marketing s pyramídou, ale nemyslím si, že tam tomu, čo je na vrchole tej pyramíde, je až tak veľmi dôležité, aby ste sa k nemu dopracovali. Myslím, že nie. Nepotrebuje, aby ste sa k nemu dopracovali a boli lepší ako vy. Ale tu, každý, kto je na vyššej pozícii, veľmi túži potom, aby ste boli lepší, ako je on. Pretože s takými ľuďmi sa potom ľahšie pracuje a ľahšie sa buduje tým. Ak som niečo zabudla v marketingovom pláne, tak ma kľudne môžete teraz doplniť, ale myslím, že som povedala
asi všetko. Dneska som si výnimočne spravila aj poznámky, takže rýchlo do nich hodím pohľad, ale myslím, že som povedala všetko. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu dneska boli a nech sa páči, môžete sa pridať. Silvika, ešte motivačné odmeny, čo je plus extra marketingu. Áno, dobre. Takže už od pozície supervízora vám firma ponúka motivačnú odmenu, ktorou bolo školenie na kaskádach. Je to školenie pre celú vašu rodinu a všetky motivačné odmeny v tejto firme sa vzťahujú nielen na vás, nielen na teba, ale na celú tvoju rodinu. To je, myslím si, že naozaj ďalší plus nášho marketingu a vlastne celej filozofie našej firmy, že rodina je aj tu na prvom mieste. A keď už sme pri tej rodine, tak ja ako matka dvoch detí veľmi uznávam benefit, ktorý firma vložila do marketingového plánu a to je to, že tento obchod, ktorý tu vybudujete, vám je dedičný. Je dedičný, to znamená, že ten čas, ktorý venujete do tejto práce, sa vo vašej rodine nestratí. V klasickom zamestnaní, keď skončíte, tak či tak tam musíte pracovať, tak ten čas je stratený a vaše deti z neho už neskôr nebudú mať žiadny benefit, keď odídete z tej práce. Ale tu, ten čas, ktorý vy venujete do Foreveru, do práce vo Foreveri, môžu zužitkovať v budúcnosti ešte aj vaše deti. Ďalšou veľmi zaujímavou vecou v marketingovom pláne, že už keď pomáhate ďalším ľuďom od tej vyššej pozícii, viete si budovať pasívny príjem. Čím viac ľuďom pomôžete, tým viac vám firma dáva to uznanie v podobe bonusov, že viete mať zabezpečený pasívny príjem a to je tiež veľmi dobrá vec, pretože tiež sú tam zohľadnené tie ľudské okolnosti, ktoré vám môžu prísť do života, ale keď ste raz do toho vložili prácu a vybudovali ste nejakú vyššiu pozíciu, tak ten pasívny príjem vie vykryť vaše obdobie, keď vám prišla do života nejaká udalosť, keď ste neboli možno akurát v tom švungu a v tej pracovnej nálade, pretože sme len ľudia. A myslím si, že z tohto pohľadu je tento marketing naozaj veľmi ľudský. Od pozície manažera a môžete sa zúčastniť ďalších motivačných odmien, ktorý je Forever to Drive, čiže automobilový program. Sú to peniažky do plusu, ktoré získavate tiež podľa počtu odpracovaných bodov. Potom je tam program Eagle Manager, kde máte takisto odmenu v podobe cestovania. Všade máte pripojenú aj svoju rodinu, čiže všetky motivačné odmeny, ktoré dosiahnete, tak platia aj pre vašu rodinu. Dobre? Áno? Áno, dôležité je vo Forever marketingovom pláne, keďže pomáhame našim spolupracovníkom, takže my vždy zostaneme odmenení, čiže z každého nášho manažera dostávame ešte 40% z jeho obratu a dostávame 6% z jeho bonusov, teda z toho obratu, čo on urobil. A to je veľmi dobre až do tretej hĺbky. Prvá hĺbka je 40%, druhá hĺbka je neviem, 20% a tretia až 10%. Takže je to úžasné, že preto sa tento náš tímový marketing oplatí budovať aj do hĺbky, lebo my za každého nášho nasponzorovaného manažera, komu pomáhame v našej hĺbke, sa oplatí, lebo z toho sme pekne platení. A vždy aj naši manažeri, alebo teda sponzori rozprávajú, že v hĺbke sú peniaze a ja som veľmi šťastná aj z toho, že my máme vybudovaný úžasný tým spolupracovníkov, ktorí už takmer všetci majú svojich manažerov, oni majú ďalších svojich manažerov, aj ja už aj v 5. hĺbke mám manažerov a to je úžasný pocit, že sú to pasívne príjmy a presne to, ako si sa si spomínala, že pasívny príjem je veľmi dôležitý. Napríklad teraz som si zlomila rameno, celý mesiac som ani a ešte stále neviem šoférovať, nikde ísť a teda, ale pekne, krásne som nemala ukrátený bónus, presne toľko som
dostala vyplatené, koľko som mala. Takže toto je u Forever úžasný marketingový plán a neklesne sa z úrovne aj cestovania. Potom, keď niekto dosiahne 1500 bodov so svojím tímom, tak firma ich pozýva na globálne rally, na ktorom sa zúčastňuje so svojím partnerom alebo koho si práve zoberie. A to je tiež fantastické. My už od roku 2008 sa zúčastňujeme každý rok tohto globálneho rally a som veľmi, veľmi šťastná, veľmi som vďačná celému nášmu týmu za to, že sú úžasní a niektorí z nich aj budujú manažerské, chairman bonusová pozícia, niektorí už 5-6 krát urobili, my sme už 10 krát urobili chairman bonus, ktorý je extra príjem, to sú odmeny vyplácané zo zisku majiteľa firmy a to je na nezaplatenie a s tým chodí cestovanie na globálne rally pre dve osoby a tak ďalej a tak ďalej. Čiže kto rád cestuje, tak poďte s nami, lebo sú to fantastické, úžasné cesty a my vždy zvykneme hovoriť, že cesta s Foreverom je vždy iná, dovolenka s Foreverákmi je vždy iná ako tak a my sme veľmi vďační, že nám firma vychádza aj tak v ústrety, že nám organizuje. Aj teraz máme súťaž získať extra peniaze do Paríža, keď pôjdeme budúci rok. Takže ja som šťastná, že veľmi veľa z našich spolupracovníkov práve sa rozhodlo, že chce získať extra peniaze, či 400 alebo 800 eur plus k tomu, aby sme sa v Paríži veľmi dobre cítili. Paríž je nádherné mesto. My pre istotu sme už aj v Lani, aj predlani išli pozrieť, že sme predlani nevedeli, že bude Paríž. A tento rok sme boli tiež, takže to je treba vidieť, oplatí sa trošku zamakať na sebe a trošku spolupracovať a pomáhať a motivovať našich spolupracovníkov, lebo viete, ako je to, že dobro je pokaziteľom ešte lepšieho. Ak ste ešte neboli v Paríži, tak túžte potom, aby ste išli do Paríže. Je to nádherné mesto a bude tam celý svet, bude tam 10 000 fantastických, nechcela som povedať, že fanatikov, ale úžasných užívateľov Forever produktov a neuveriteľné zážitky zažijeme spolu. My na každom jednom stretnutí sme sa veľmi, veľmi dobre cítili, ako sme boli v Lani v januári v Londýne, potom sme boli v Cannes už druhýkrát, čo firma organizovala. My sme to nazvali, že také európske stretnutia, je to pre Európanov. Sme veľmi vďační a to nás vždy motivuje, aby sme do nášho tímu našli nových nadšencov, nových spolupracovníkov, aby sme ukázali cestu aj iným ľuďom, že môžu sa mať lepšie, nielen cítiť sa lepšie od našich produktov, ale môžu si zarobiť fakt peniaze a môžu žiť prekrásny život. Však pán Rexmond preto vytvoril Forever, že chcel nám, aby sme nežili len obyčajný život, ale aby sme žili taký život, ktorý si zaslúžime, aby sme boli v hojnosti všetkého, čo blahobite, tak to je krásne slovo, aby sme ho prežívali v blahobite, v šťastí, aby sme sa z toho tešili, radovali a raz sme mali aj také heslo, slogan, že smile, takže usmievajme sa, lebo fakt je to, že oplatí sa s firmou Forever spolupracovať, takže nech sa páči. Nie je to zárobková možnosť extra rýchla, není to zo dňa na deň, zvykla som hovoriť na mojich prezentáciách, že ak to chce rýchle zarobiť, tak nech sa páči, môže banku navštíviť, vykradnúť a teda tu pekne postupnými krokmi sa dajú získať spolupracovníci a ich dobré skúsenosti. Oni to potom povedia ďalej, podaj to dá a je to fakt úžasné aj z toho dôvodu, že ľudia sú nadšení, mám veľmi dobré skúsenosti s používaním našich produktov a my niektoré načetky, niektoré už dlhé roky to, my by sme žiaden iný krém už nezali na tvári, aby som si iným šampónom neumývala vlasy a ja by som si ani iný drink okrem nášho aloe nenaliala do pohára, taký z inej firmy som chcela povedať. My máme širokú škálu fantastických produktov, takže nech sa páči, vyskúšajte, používajte a podielte sa s vašimi dobrými skúsenosťami so všetkými okolo vás a zoznamujme sa. Ľudia potrebujú a ja som práve dneska rozdala aj 3 vzorky zubnej pasty, lebo každý si umýva zuby. Aj ten najnegatívnejší človek chce mať krajšie zuby, chce lepšie vyzerať a chce sa cítiť skvele. A s našou firmou Forever sa to všetko oplatí. Ja ďakujem veľmi pekne, Zuzika, za Ďakujem úžasné aj ja. Ďakujem aj ja za doplnenie, takže teraz to máme úplne kompletné. Máme poslednú minútu, takže presne sme to stihli. Ďakujem vám veľmi pekne. Zastavujem nahrávanie a záznam dostanete do skupiny.
Prajem vám ešte pekný večer a ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu dneska boli.